aké ešte budeme robiť v budúcnosti. Tak na budúce kľudne môžu byť iba 2 zastávky, nie 6. Len som si myslela, že budete chcieť viac zastávok. Dáš si kiwi? Fakt, ja som 2 one. Musím to všetko prehádzať. Tu si vás opravím. Takže na tom pop-upe sa bude dať aj na mieste kúpiť parfum? Nie, ale budú tam také zlaté rámy, ktoré som kúpovala. Budú tam dve hostesky a pri tých hosteskách budú také stolíky. A na tých stolíkoch budú tie rámy a v tých rámoch bude vytlačený QR kód, ktorý keď si naskenuješ, rovno ťa hodí na web stránku moju, FMN.sk a rovno ti hodí do košíka parfum FMN aj so zľavou. A kebyže chceš kupovať, že nie jeden, ale viac, že napríklad ste 2-3 kamošky, tak keď dáš, že plus, akože pridať, že viac produktov, že nie jeden, ale proste 3 parfémy, tak tam budeš mať ako keby trojnásobnú tú zľavu, lebo však na každý parfém proste bude 5 eur, to znamená 5 eur dole z každého vlastne jedného parfému, to znamená, keď si kúpiš 3, tak budeš mať 15 eur lacnejšie. Ako keby tie 3. Neviem, či dúfam, že ma chápete. Na pop-upe sa odfotím s vami, ale nebudem sa podpisovať. Ne. Ani mi darčeky nenoste. Bude toho veľa.